robí trasovanie, ja som to tak nazvala. Itinerár, ako pôjdeme výjazdovi, s týma zastávkami, kde sa budeme stretávať. Áno, približne. Prosím? Áno, tam bude čas. Áno. A to bude vo vitrinke? Také 4 miesta, kedy sme, ale ten občan nemusel som, tak som hovorila, že bude celým sídliskom chodiť s nami a vôbec ho to nemusí ani zaujímať, lebo býva úplne na jeden človek robí. Do 2 týždňov vám to mal vedieť. No veď áno, veď on to slúbil. To musíme na meste zistiť, aké sú Na meste, na úrade práce. Ako je taký človek, musí volať koordinátor. Taký nezodpovedný človek. Nie je to Albin celkom tak, lebo tí ľudia sú nezodpovední, vieš. On príde, on aj k nám, my máme 3 takto zamestnaných. Z toho 2 sú jedna žena, jeden muž, celkom, že sa s nimi dá, ale čo prišiel nový a požadovali sme aj do kuchyne, tak oni nechcú robiť. K nám ani nastúpili do školy títo, vôbec, absolútne. Nemá koho dať, lebo on nemá záujem si odrábať tie dáky. Takže nemá tam koho možno dať. Ale mne ide o princíp. Dohodli sa poslanci s koordinátorom, pánom Beličkom, že do 2 týždňov dá informáciu. 2 mesiace on sa neozýva. Mne ide o princíp. Lebo ak nebudeme stať na princípoch, tak to môžeme zavoliť rovno. Lebo ak sa dá úloha, tak A musí sa povedať B. Ak sa povie toto robíme, neurobíme, prečo neurobíme? Potom sa nepohneme, môžeme tu sedieť každý druhý deň, vy aj my, aj každý. Lebo princíp mal byť aj ten kvázi, že ten úrad práce, lebo sú 2 typy týchto aktivačných, áno. Jedni sú, ktorí sú naozaj aktivační, odrábajú si teda dávku hmotnej núdze a druhí sú, tí sú ako platené z iného fondu. Títo sú podľa zmyslu toho zákona, čo si musia odrábať teda nezamestnaní. Aktivační tí sú v hmotnej núdze a tým, že pracujú, tak dostanú za to zaplatené. To ide cez mesto. No a ono to chceli koordinovať, lebo naozaj, aby nerobili to isté obidve strany. Tak chceli to nejakým spôsobom koordinovať. Mesto, úrad práce. Ale naozaj ono je to komplikované, lebo tí ľudia prídu, neprídu, neprihlásia sa. Byrokracia je s tým, lebo oni nemôžu hoď čo robiť, áno. Takže ja sa ešte raz kontaktujem s pánom Beličkom, kde to viazlo, možno to viazlo ešte, že nenanáborovali toľko ľudí, koľko potrebujeme, že v čom je príčina, ale my sme takto chceli, áno. Ale ja to chápem tak, že toto mala byť